Na CS scéne sa nám trošku roztrhlo v rece s drámičkou, a.k.a. Stewie 2K vyzerá, že je scammer a oskemoval tradera, ktorý sa volá Mitao Cat CS. Na Twitteri tento trader postol to, že vlastne Stewie mu dlží 25 až 30 tisíc dolárov, keďže Mitao kupoval, alebo teda snažil sa kúpiť od neho nejaké skiny od jeho sponzora. Dával mu peniaze predom, pretože Stewie 2K je známe meno vo svete Counter-Strike, takže prečo by mu človek neveril. No, lenže Stewie má očividne problém s gamblingom a tieto skiny sa nikdy nedostali na Mitao Steam účet, aby ich mohol predať ďalej. To znamená, že Mitao sa naštval a líkol konverzácie a všetko okolo toho, čo sa dialo, aké mal výhovorky Stewie, čo k tomu proste nejak predchádzalo a ako dlho to už vlastne celé trvá. Takže poďme sa pozrieť na túto drámičku. Takže Mitao Cat CS pred 3 dňami 27.10. tweetol tento tweet, že Stewie je kus hovna a neskôr ukáže aj nejaké chaty, ktoré poslal ďalej do vlákna. Že mu dlží hrozne veľa itemov a poslal mu peniaze ešte predtým, jak vlastne itemy prišli na jeho Steam účet. Ale potom vlastne, že údajne išiel preč z toho dealu, pretože neviem prečo a neposlal mu ani žiadne peniaze späť. Takže Stewie si asi buď, pokiaľ je to pravda, tak si nehal aj tie itemy, nevrátil ani peniaze. Lenže myslím si, že pravda je niekde úplne inde a tieto peniaze pregamblil, pretože keby dostanete tie peniaze, ale tie skiny stále máte, tak nebol by žiadny problém vlastne vrátiť tie skiny, že? Samozrejme si hovoríte. No ale akože situácia sa docela zamotávala, pretože vykupoval od neho docela dosť veľké množstvo skinov, čož akože 25 až 30 tisíc dolárov není malá čiastka, absolútne. A hovoríte si, že 25 až 40 tisíc dolárov pre víťaza Majoru a Stewie vyhral hrozne veľa tier 1 turného by nemalo byť až také zdrcujúce. Lenže tu príde ten problém s gamblingom. Stewie údajne pregamblil hrozne veľké peniaze na stránke Skin Club, z ktorej vyťahoval aj tieto skiny, ktoré mu mal neskôr poslať. Lenže pokiaľ to nebolo instantne, tak Stewie neviem čo robil, ale údajne asi ich pregamblil naspäť, pretože Mitao není z Ameriky. Myslím si, že neviem presne odkiaľ to by som kecal, ale myslím si, že není z Ameriky, takže iné časové zóny a bol to teda problém. A tu vlastne vidíme, že napísal Mitao, je tu hrozne veľa screenov a napísal, že vyphotoshopoval trade reverse peak. Je to pred tým updateom, ktorý vlastne prišiel teraz. Videli ste určite Market Crash, ak nie, tak mám o tom aj video. Že boti vlastne reversli jeho trade offer, čož není viac menej pravda, pretože ďalšie screeny dokazujú to, že vlastne vraj údajne to je vyphotoshopované, ja neviem, ja sa do Photoshopu nevyznám, nerozoznám to, takže ak sa niekto poznáte do Photoshopu, určite skúste pozrieť to vlákno budete mať isto dole v popise videa. A vlastne pokračuje to tým, že tu vlastne napísal, že to nečakal a preto sa to oneskorilo, pretože musel mať nejaké nečakané, alebo teda mal nejaké neskoré. Proste neprišli mu peniaze včas a potreboval zaplatiť nejaké nájom a potreboval nejakú elektrinu, blablabla, tieto veci okolo toho nájmu a života proste. Napísal, že sa nesnaží spraviť niečo stupidné, čož si myslím, že už spravil len tým, že je to celé nejaké shady a stále písal, že mu to vrátite peniaze, ale do dnešného dňa údajne ešte nevrátil a tuto napísal, že si zobral proste pôžičku od niekoho, takže absolútne netuším, čo sa mu môže v živote diať takého, že si potrebuje takýto hráč, streamer, ktorý dostáva fakt ako nemalé peniaze aj od sponzorov, jak mohol prehrať takéto množstvo peňazí. Nechcem ho nejak osočovať alebo tak, ale myslím si, že keby negambli, alebo teda ak by negamblil, tak by si nemal absolútne žiadny problém s týmto. Absolútne podľa mňa není hanba si povedať áno, spravil som chybu, som gamble addict, potrebujem pomôcť. Myslím si, že to by bolo určite lepšie, ako naťahovať ľudí o XY skinov, peňazí a času hlavne. Takže myslím si, že keby prísť na farbu, povie, že áno, gamblim tieto skiny, som na tom závislý, potrebujem pomôcť, vrátim to ako náhle budem môcť, proste má veľmi veľké, alebo hrozne veľa spôsobov, ako Stewie môže nahrávať peniaze a myslím si, že týmto je jeho povesť
pošramotená a myslím si, že si to pokazil veľmi na veľa miestach a celkovo sponzory, ktorých mohol nahnať a mohol zaplatiť tie nejaké dlhy, ktoré mal, tak si myslím, že si to týmto absolútne zavrel. Ale Mitalo není jeden jediný človek, ktorý dostal oskemované od Stewieho. Tých ľudí je viac. Napríklad tento užívateľ GGE údajne ho oskemoval jeho Dragon Lore, ktorý skončil na DM markete. Takže není to jediný, napríklad aj XQC ktorý mu požičal skiny, XQC je kanadský streamer, určite ho poznáte. XQC mu požičal skiny na EAM Dallas minulý rok, ktorý sa hral. A môžeme si vypočuť, čo povedal vlastne. No one cares. Hey buddy, I gave him some skins so he could wear them during the major, and there was a few missing, I think 1 or 2. No. Takže proste XQ si požičal Steviemu skiny a povedal, že 1 alebo 2 skiny chýbali, čož je dosť náchylné na to, aby sme si všetci mysleli, že išiel nejakú gambling parádičku. Ďalší GG mal call na streame so Stewiem. Môžeme si vypočuť takisto, čo sa tam dialo. Hello? Yeah, so the thing is, okay, I know Stewie that all these loans you weren't gonna exit scam, right? I'm sure you're not a scammer that wanted to dip and like steal all the money. Yeah, so you want to prove that like I'm gambling it. Yeah, you literally DM me on Steam. I gambled it on Skin Club and I got you in like 2 weeks, and you said like you said like understand that I wouldn't have done it if like I knew I couldn't pay you back. No, takže tuto ste mohli počuť, že vlastne Stewie napísal GGE mu, že vlastne to pregamblil tie skiny na stránke Skin Club a Stewie tu robí zo seba takú obeť, alebo ako by som to povedal, že proste nechce si priznať to, že zgamblil, furt sa vyhovára na to, že potreboval peniaze pre rodinu, furt potreboval peniaze na nájom a takéto veci, ale myslím si, že ako ste mohli vidieť sami na tých screenoch, že $30,000 má mesačný plat, alebo teda mesačne mu chodí od sponzora, čož $30,000 je neskutočná čiastka za mesiac. Myslím si, že takýto človek by nemal problém absolútne vracať nejaké skiny, lenže gambling je asi očividne silnejší ako on. A jo, je to smutné. Tu ešte Steam Inventory Helper, samotný Steam Inventory Helper napísal, že Stewie 2K je človek, ktorý vyhral Major z Cloud9 roku 2018, že bol na 8 Majoroch, mal nejakých 1 200 000 earnings z prize money, ale momentálne to vyzerá tak, že úplne všetko si pokašľal, pretože Mitao, ktorý je údajne najväčší z čínskych traderov, čo som ja nevedel, úprimne vedel som, že je nejaký trader, ale nevedel som, že je z Číny a že je jeden z najväčších. Takže není to prvá takáto situácia, kde prohráč vlastne pregamblil neskutočné množstvo peňazí, akurát to, že v prednedávnom J-Cam z Apexu alebo G2 bol na takejto istej ceste, akurát ten, aj keď to prasklo a priznal sa až neskoro, si dokázal priznať, že je gamble addict a snažil, alebo momentálne sa ešte snaží stále zaplatiť ľuďom, ktorým dlží peniaze. A myslím si, že za toto aspoň trošku uznanie mu patrí, nie jak pri Stewiem, ktorý sa furt iba vyhovára, že za to nemôže a že peniaze vráti. Ja dúfam, že peniaze vráti, jak teda hovorí, že peniaze, ktoré mu prídu, že tak z toho to zaplatí, tak ja v to verím a dúfam. Akurát je veľmi zvláštne, že aj XQC, ktorý mu dal skiny na požičanie, tak mu proste chýbali nejaké jeden alebo dva skiny. Proste príde mi to veľmi divné a ešte aj tento GGE, človek, ktorý vlastne odhalil to, že požičal mu Dragon Lore a ten Dragon Lore, ako si môžete všimnúť, pustím vám video, skončil na DM markete. Yeah, he got it. That's the one. It's this one? Oh. Yeah, Toto je vlastne Stewieho Steam, ktorý sme mohli vidieť. Elika the Cat, alebo tak nejak sa volal. A vlastne vidíte, že tuto je trade do DM marketu. Toto je Steam z GG. And he traded it to this. Yeah.
DM butt. What is DM butt? The market. It's the market, yeah. He sold my skin on D Market. Yeah. You might have not sold it, right? You need to check who. Oh yeah, it was him. Yeah, for sure. Jo. Yeah, fuck. Takže proste vidíte, že človek, ktorý je úspešným Counter-Strike, má milióny sledovateľov na Twitchi, milión hráčov, ktorí k nemu zliadajú a majú ako modul, tak môže skončiť takto. A je to veľmi smutné, pretože ja osobne som mal Stevieho ako hráča veľmi rád aj ako osobnosť, pokiaľ nevyšli na povrch tieto veci. Jak niekto chce gambly, tak nech gambly s peniazmi, ktoré si môže dovoliť stratiť a nie si požičiavať ďalej od ľudí. Takže verte to aj vy ako nejakú výzvu, pretože v dnešnej dobe gambling je veľmi rozšírený. Ja osobne síce gamble mám rád, ale viem si uvedomiť, kedy dosť. Nikdy som sa nepožičal na gambling od ľudí, takže dúfam, že ľudia, čo by ste chceli niekedy začať s gamblingom, nezačínajte ani, je to fakt zlo, ktoré môže veľmi poškodiť či už vás alebo vašu rodinu, pretože vy ako človek sa môžete dostať do takých sračiek, z ktorých vás nevyťahne už absolútne nikto. Jo, takže toto by bola taká dráma. Keby sú ešte nejaké updaty, tak určite vám dám vedieť, či už na YouTube alebo na TikToku. Určite ma nezabudnite sledovať aj na mojom Kiku, kde streamujem každý deň prakticky. A vidíme sa pri ďalšom nejakom videu. Čaute.